majú talent. Kto tam býva? Drogový dealer. Čo máte? Telo. A skvelý tým. Našli sme ďalšiu bombu. Ktokoľvek to spravil, vedel, čo robí. Sú výnimoční. Kto chce to užaj? Chceme ho živého. A vďaka ním... Meno. Hneď. Je New York v bezpečí. Sliční agenti v teréne sú Belová a Zidane. FBI. V pondelok o 20:10 na Wow.